Toto video je vhodné len pre osoby staršie ako 18 rokov a mladšie ako 25. Dobre, čo mám na začiatok povedať? Sem vás ideme halovať bordel, ty kokon otvor to. Prihavej, ktorú halajú, ne? Fuj, ja to si... Jaký Jano? Letko! Odležgaďa.sk Surstroming, chlapci, bolme. Rukavičky, chlapci. Pozor na to, more. To mám brzdu, ty kokon. Čo to má vajce, či cítiš, že bolo? Počkaj, oni to zjedia, chodí do piče, ani to nedá tu isté, nie. Fuj, ty kokos. Keď to takto nás ošpricoval na ruku, tak ti hovorím, že by bolo tak zle. Jak tu môžeš sedieť vôbec? Ja som utekal preč hneď. A možno dýcha ústami, nie nosom, vieš? Ty kokot, v tom niekto zomrel. Vnútornosti. No dobre. Šéf, v tom niekto zomrel, to je kokot. Ináč, čím to budeš? Rukami. Idem do toho, chlap. Šéf, v tom niekto zomrel, to je kokot. Môže to byť taký dôst. Koko, ani ty nečuchaj, more, tak domáce, to nemôžeš. Jebiť, ak držia to dobre, že si blázer. To my sme boli v piči, absolútne. Á, už to vidí asi. To bojím chytiť aj. Tak dyga, kosti sú tam, není? Ja, bacha, daj to tam vedľa oného. Tam sú asi kosti. Nechváp si na svol. Je mi to vedľa. To si je, choď do piče to dá. Koko. Mám tu kosti, ale. Fuj, to je idiot. To je kokot. Fuj, ty kokot. Kosti a kokot, kopa. Čau. Čus, Marko. Fuj, Bela, nie je to zle, ale kosti sú tam. Jebe ti, choď do piče. Fuj, samé rebra. More, ja že budem grcať a nič. Nič. Svoj, no. Dober mi to. Isto ich to musí drápnuť, choď do piče. To nemôže byť taký šéf nikto, ti hovorím. Káma, ty si mi rozplechal topánko. Počkaj, vyberem tomu chrbticu. A nič? Fuj, ty kokot, ale jebe to kvalitne. To je slané ako kokot. Mm-hmm. To je ale dobré. Že nie je to zlé, tak vy ste kokoti chlapci. To vy neviem, čo žerete, ty kokot. Nasral do huby. Čo len kosti, veš, doktor Mengele. Rýbam prdele. Že? Musí sa dogrcať, neviem, že sa nedogrcajú. Chopeš, čo je na tom? Choj do piče. Ja to pošlo Maťovi. Slané, chytím ja to pošlo Maťovi normálne. Že tuto chlapci doma aj zežrali. Fuj. Ja neviem, čo vám je všetkým. Tu máš chvost, daj si chvost. Normálne. Dávaj si ho, si chcem chvost. Ja mám svoje chalani, papajte. Ode ma ne... Davy? Dávaj to, dávaj to, na video musíš. Počkaj more, zapálim si najskôr. Má, skús to dať psovi, či to bude chalovať. To je kokot, skús to dať psovi. Čo, ty si aj kúlo chalovať. No normálne, že, počúvaj, ja, fuj, normálne mi si ma napíšu. To nechceme, čo ty žereš, ty kovor, aké máš chuťové bunky odpálené. Fuj, ty kokot, jebe ti. Však ja som to Erikovi, alebo Kajsa dal Erikovi pod nos a hneď šablil, ty kod, hneď. To im povedz, jak si, fuj do piče. Z intrakovej stravy si normálne, fuj, okej. Okay. Morečko, kde si mi poslal také video, však to tu nemôžem nájsť, ja sa tomu nerozumiem, kde si mi poslal video, ty hovedo. Na Facebook som mi poslal video, chalani z Dubnice žrali Surstroming a normálne ho žrali a že nie je to zle a že žrali ho. Tak mi povedz, čo tí kokoti jedávajú normálne. Idem to pozrieť, hneď, hneď to idem pozrieť, čicho. Hneď to idem pozrieť, tak to ti jebe, okej, to si idem pozrieť hneď, hneď. Janové šmaky. Nepoznám tých chalanov. Janové šmaky. Nepoznám tých chalanov, som zvedavý, čo na to povedia, dobre? Ja som na začiatok povedal, že neverím tomu, ty kokot, že to je taký skurvený smrad, aby som sa dogrcal. No to chcem vidieť. A few moments later. Jano zasponzoroval aj ho, ne? Ja nechcem pri to zrieť, ja sa bojím ako... No, rukami sa zňaťahol, dobre, dobre to poistil, dobre to poistil. Ty kokot! Čo ti jebe? Čo si kokot to, čo je ono? To daj mi to jesť, chlapci moji. Čo daj mi to jesť? Hej, je to také? Daj mi to jesť celé. Ty kokot! Bacha na tú kameru, ty kokot! To zhorí, fuj! Čakaj, pomaly, pomaly. To im nesmrdí? Chlapci, ja to mám na to, pán, ja zabijem. On to jak môže od... Tak tento nemá čuch. Tento chalan nemá čuch. Nemá nos. On nemá nos. Nemá. Toto keď robí a smeje sa pri tej plechovke, nemá nos. Nemá nos. Dávaj, more, otvor to, daj mi to zesť. Ty si čo za kokot takto, to chceš jesť? Ty kokot, v tom niekto zomrel. Vnútornosti. No, tam niekto zomrel, jasne, že hej. To chcem vidieť, to chcem vidieť, šéf. To chcem vidieť. Ja som si to dal na ruku a normálne mi začal hniť prst. Normálne mi začal hniť prst, aké by som, prstoval nejakú 240 rokov mŕtvu mumiu, vieš? Ja keby som prstoval 240 rokov mŕtvu mumiu, ti hovorím.
Hneď mi začal hneď prst, celé mi to začalo obhnívať, začali mi kúsky mesa na zem padať, hovorím, čo to kurva? Tak daj si ruku, daj, daj. Daj. Domáce, nemôžeš čuchať, to musíš Počkej, rovno dať do papule. Ticho, ticho, ticho. Ty kokos. To bojím chytiť aj. Fuj. Ty ka kosti sú tam, není? Keď sa predstavím tú chuť, chlapci, a tu ten smrad. Ujde mi to vedľa. Čo daj? Kokos. Tebe jebe. Jebe. Mám kosti, ale. Daj kokos. To sú kokoti, ja nemôžem, ak ja grcajú. Ja nemôžem byť, ak grcajú, to nemôžem dokazovať, vieš. To rozoberá, ty kokot. A to je naj surové, ty kokot. No, daj si kusek. Kámo, ty si... Viem. Počkaj, ja vyberem tomu chrbticu. On to len žuje. Ale jebe to kvalitu. Neviem, toto nemôže byť sústromník pravý, chalani. Toto nemôže byť, ona. Toto nemôže byť pravý sústromník, ja to neverím. Ale dobre, si to budem objednávať. Teraz mi smrdí, ak mi dosi nasal do huby. Čo len kocky, vieš, doktor Mengele. Rýbam prdele, ty kokos. Ešte ringle more, všetci sráli. Ale mu to chutí. To je kto toto? Kto je toto? Ja chcem od neho podpis. Kto si nasral do huby. Ale ty koko, to je normálne, jak surová ryba to vyzerá. Čau, to je surová ryba, ty koko. Ale aj s nutornosťami isto, že? Mhm. Jako to môže nedochalovať? Normálne pohode. Aha, on je, počúvaj toto, ja chcem od neho podpis. Kto je toto, halal? Kto je toto? Kto je toto? Chcem podpis od neho. Jemu to chutí, on si to užíva, on to žerie jak brinzové halušky. Čo to kurva? Čo je na tom? Že čo je na tom? Čiže mali by ste si to objednať, keď si myslíte, že je to také chutné, mali by ste si to objednať. Ťažko sa to objednáva, ťažko sa to zháňa, ale mali by ste si to objednať, ako fakt. Ja by som to nedokázal zjesť. Nedokázal by som to zjesť, ja mám rád svoj život a nedokážem hazardovať s atómom. Nechcem žrať proste atóm nejaký, ale ne. Nechcem žrať nukleárny odpad. Dobre, to je ale slané, chytím obličkový záchvat. Aj cibulu si k tomu doniesli, fajšmekri. A on to lúpe normálne, ak pistácie, tento chalan. Čo to je zač? Ty si kto? Tohoto keď zbadám v Dubnici, tak sa hneď nechám podpísať na čelo, kde sa mi podpíše. Ti hovorím, on to žeria, on to lúpe, ak pistácie. Tu máš chvost, daj si chvost. Normálne. Dávaj si to, si chcem chvost. Ja mám svoje chalani, papajte. Budem doma z toho pomazanky robiť. Tak je mu. Rybacie, že? Čiže dávaj si do izby trofej. Je mu jebe. Bear Grylls, no? Môžeme to nechať ešte tak týždeň na slnku, ty kokot. To by buchlo. Nepoznám tých chalanov, ale vôbec. Ale... To musíš si sú odvážny, no? Sú odvážny. Oceľujem ich za to, že sú odvážny. To sú Dubničania. Nepoznám ich, pravda, z videnia. Počkaj, more, zapálim si na ale... A to máš ešte... Borovičku. Ty koko, že? Tu by sa len vráte, more, lebo ste to videli na internetoch, že všetci grcajú z toho, ty koko. A peš. Pohoda, ale slané to je ako kokot, obličky mi zblúkot. Počúvaj ma, skús to daj psovi, či to bude chlavovať. Nie, že zvládne to isto. Pes nezieš, ale zožere to. Pes by to nezieš, ale neverím tomu. Skús mu to, ale daj mu toto. To sa vesky sú, hej. Tak toto je, kámo, to skúko nešlo. Ja to rád ožím. Halus, neviem. Aspoň pes jedne šablo. Dívaj zdenovi, ak to chudí chlapci, ale. A dívaj na to. Nie. Nemôžem vidieť, ak sa, nechcem to pozerať. Oh, ma piči. Však keď psi v kulo stavujú, tak čo? On sa zalizuje ako kur. A? Už to prišlo? Celé. Vyfajči ho. Počúvaj. To nemôžem. Aha, už grca. Rozkúsať to musíš. Nie, pýchajú ma ty kosti. Jasné, pýchajú ho kosti isto. Ale musím sa vypiť, to sa nedá zežrať z kosti. A oni ešte žijú? Podľa mňa zomreli. Podľa mňa sú mŕtvi. Chalani ako ste pohodiaci, ale podľa mňa umreli, fakt. Ty kokot, rybu. Čo sa tu zadrhnem? Koľko to má kalórií? Ja nemôžem pribrať. Chlapci, ja som do špagety. Že ja nemôžem pribrať, to si obrovský. Ja odpadnem z neho. Napil si sa? Čo to kurva? To je piču. Si sa napil toho? Dobre, že? Počúvaj, to sú odkiaľ chalani. Oni by nemali piknik. To sú iné nosorožce toto, to sú iné nosorožce, no. Podľa mňa sú mŕtví isto. Jak žijú, tak jak ich zbadám vonku, ti hovorím, že podpisem od nich. To sú nosorožce normálne, tri nosorožce, že sú stromy. Kokos, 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 kokos. Ale to by si dal gálo. Tento, jak to rozobral, ale jak to rozobral normálne, jak karburátor, ja odpadnem. Do hrvacku. Nie, zakoľko by si vyjebal semeno. Moje. Pol decák. Ty koko, to tam všetko nastrieka. Fuj do piče, to je alebo tak...
Čo to kurva? Rovno do papule z klajbasu, nie? Čerstvé teplé, ty koko. Neviem, však začni one mávať s peňazmi. Jemu sa to ľúbi, aha. A keď zamávaš dosť, tak začnem papať. A za tú tisícku čo? Normálne sa im to ľúbi, chalani, však oni to majú delikatesu. Oni to majú normálne jak národné jedlo, oni to jak vlázy, aha. Oni jak Švédi, originál. More, ne, lutujem tú babu. To sa bude boskávať dneska som. Nebudem si ju boskávať isto. Mne to nevadí, Roman. Isto sa s tebou nebude boskávať nikto. Všetci, čo za to nám dogrcali, more. A mal by niekto grcať, more. Musí niekto. Však postať, áno. To čo je Dubnica z místo? Tam ja bývam, Tereska, ja tam bývam, ja som z Dubnice, aj Tereskov. Negrcaj ty kokot mi na streame. Negrcaj mi tu. Môže niekto dogrcať, čak ani na silu to nejde. To je kokot. Počúvajte to, čo bola za hláška. Že ani na silu to nejde, ako odpadávam. Odpadávam. Počúvaj, ja som... Tam ty chrbty vadia, ty kokot. Že? To jediné mi tam vadí, more, kosti vyjebane. To nemám rád. Keď mne je zle z nich, ako kosti. Daj si do piče, však. Nie z teba zle, ty ma spadal. Peknú bombu si jebni. Tak. A nezahádzuj to, lebo to je škoda. Nezahádzuj to, more, drahé to bolo. Bacha na banta mi grcajú, však to si odplúl. 25 eur. Odplúl už mám piči. Však ti grcajú. To si nie jebe, a žuvaj, žuvaj, žuvaj. No dávaj, dávaj, koľko ide. Kuš, kuš, kuš. Poď, ty kokot. Kokot, kokot. Ty kokot. Aha. Tak to padlo, čo ti jebe? Už to asi omrzelo, tam sa dogrcali, no. Ty on to násem hodil. Povedz, ofúkaj to, no. Nej belice, ty kokot. Ja keď som videl teba grcať, už na maličku. No a ja? To nedáš. Fú, jak to môže piť, ja to nechápem. Fakt to nechápem, jak to môže piť. To ti jebe. Čo ti jebe? To bolo jak želatina, to bolo jak želatina. Že to je samopoškodzovanie, môžeš dostať ban, samopoškodzovanie, no. Neviem, jak to môžu jesť. Vám hovorím, že to bolo jak želatina. Jak želatina, keď sme to mali my, tak to bola jak želatina. To sa normálne, to sa nedokázalo ani piť. Fakt som bol v piči. Fakt som bol z toho v piči. Obdivujem tých chalanov, že to dokázali zjesť, naozaj. Klobúk dole, boys, klobúk dole. Neviem, jak to mohli zjesť, ale... Zaujímavé. Tí chlapci nie sú z Černobylu, podľa mňa sú. Podľa mňa sú z Černobylu, no. Mňa streslo, keď to pil. A vy si neviete predstaviť, jak to chutí ešte. Čiže, jak ste to nemali. Tak je to fakt piči. Fakt je to v prdeli. To je tak niečo otrasné, to si neviete predstaviť. Fakt si to zohnajte, keď chcete ochutnať, jak proste rozvarané vajco, rozšľahané, mŕtve deti, jak chutia. Fakt. Otras.